Humenská jednotka rýchlej lekárskej pomoci je od víkendu známa po celom Slovensku. Zúčastnila sa odbornej súťaže, na ktorej získala 2. miesto. Súťaž zdravotných záchranárov, nazvaná celkom jednoducho Záchrana, je celoslovenskou súťažou s medzinárodnou účasťou. Ocenenia sa odovzdali víťazom v divadle Andreja Bagara v Nitre počas gala večera nazvaného Modrá hviezda. Som veľmi hrdý na našu posádku s zložením doktorka Pristašová, lekárka, záchranár Čornánič a vodič inžinier Trembuľák, ktorí sa zúčastnili takejto súťaže. Pocit je to úžasný, pretože vlastne Humenné získalo poprvýkrát, akože záchranári z Humenného získali poprvýkrát vôbec v histórii akúkoľvek cenu a hneď 2. miesto na takom, dalo by sa povedať, najvýznamnejšom podujatí, čo sa týka záchranárov na Slovensku. Pre záchranára Mariana Čornániča to bola už jeho 3. súťaž záchrana. Vedel som, do čoho idem. A pocity konkrétne z tejto súťaže mám veľmi pekné, veľmi dobré, bolo to veľmi dobre zorganizované na vysokej úrovni a možno aj preto, že sme sa umiestnili dobre, tak vo mne to zanechalo asi tie najväčšie dojmy. Základ spolupráce spočíva hlavne v dobrej organizácii práce, ktorú organizovala pani doktorka a hlavne v náročnej príprave, ktorú sme absolvovali už niekoľko týždňov, 2 mesiacov pred touto súťažou. Súťaže sa zúčastnilo celkovo 18 posádok. Prvou bola posádka z českého mesta Benešov. Prakticky sme prví na Slovensku. Áno. A keď môžem tak povedať obrazne, sme spáchali aj to, že na budúci rok musí organizovať túto súťaž naša firma Falk Záchrana. Paralelne išli 2 súťaže. Súťaž určená rýchlej lekárskej pomoci, kde jednotku tvoria lekár, záchranár a vodič, a súťaž rýchlej zdravotníckej pomoci, kde posádka pracuje bez lekára. Spoločnosť Falk Záchranná, ktorá má na Slovensku 74 staníc, bola úspešná v oboch prípadoch. Primár Humenskej stanice vie dôvod úspechu našich. Týmto pracovníkom, či jednak lekárom, záchranárom, vodičom, sa venuje veľká pozornosť na úseku vzdelávania. Záchranári sa neustále stretávajú s vyhrotenými situáciami, dramatickými skúsenosťami, ľuďmi, ktorých zdravie a život sú ohrozené. Vo svojom povolaní musia zvládnuť mnoho ťažkého. Je to však predsa len niečo, čo ich za každým poznačí. Hlavne je to záchrana dieťaťa. Tá zanecháva na veľmi dlhú dobu v človeku pocit, buď kladný, alebo buď pozitívny, alebo negatívny podľa toho, ako sa ten výjazd skončí. Na súťaži absolvovali posádky 8 výjazdov, medzi nimi boli denné aj nočné. Pri fingovaných ochoreniach či zraneniach bolo ich úlohou dostať sa včas na zadané miesto, správne určiť diagnózu a nasadiť okamžitú pomoc.